Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu nás čaká level menom Pad v divokom lese a jačaním a sekaním až ku víťazstvu. Ako skutočný barbar. Argumenty, základná syntax, príkaz if else, if reťazce, cyklus while. Not a problem. Ciele vyčistiť tábor. Opäť použijeme sej na odplašenie prežúvavcov. Ak je pripravené sekanie, tak nebudeme váhať a použijeme ho. Tak najskôr si zistíme, či je to sekanie pripravené. A uložíme si výsledok metódy isReady do premennej ready. Ak to sekanie bude pripravené, to znamená, ak hodnota premennej ready bude pravda, tak budeme sekať. Nehľadali sme nepriateľa, preto premennú enemy vymažeme. Inak slova if a else musia byť pod sebou, ak sebe pasujú. Na konci je vždy dvojbodka, aj pri if, aj pri else. A to, čo sa má vykonať, blok kódu musí byť odsadený. A dáme nehrdina povie obsah tej premennej ready. Pas už nepotrebujeme. Odoslať. Obsah tej premennej ready je false. Vtedy sa vykonáva kód, ktorý nasleduje za else. Hodnotu true nikdy neuvidíme, pretože keď je hodnota tej premennej ready true, tak vtedy hrdina seka. A hovorí iba vtedy, keď hodnota premennej ready je false. Končím túto opakovaciu lekciu, kde sme si aj ukázali, že naozaj hodnota premennej ready býva false. A vtedy náš hrdina hovorí, a keď hodnota premennej ready je true, vtedy náš hrdina seká.